Predstav nám svoju postavu v Trhline. V Trhline stvárňujem Waltera Fischera. Je to postava človeka, ktorý sa v podstate v minulom storočí začiatkom, respektíve v 30. rokoch, objaví potom po vyše 2 mesiacoch, ako zmizol v Tribeči. A čo viac povedať, no, stane sa z neho úplne iný človek. No, nikto nevie, že čo sa mu vlastne udialo, a ani on sám. Jednoducho po vyše 2 mesiacoch sa objaví, nájdu ho v lese a určite si prežil niečo zlé, niečo hrozivé, ale sám nevie čo a kde bol, vlastne kde tie 2 mesiace bol. A tu na obrázku aj vidíme, že skončil kde teda? On skončil na psychiatrii, respektíve v takom sanatóriu, a tam sa snažili z neho dostať vlastne, čo sa mu stalo. Skúšali na ňom elektrošoky, v podstate všetky tie metódy vtedajšej súčasnej psychiatrie. Aké bolo to nakrúcanie takýchto desivých scén? Počuli sme tam rôzne tvoje výkriky? Bolo to ťažké, bolo to ťažké, lebo tým, že herecký po tej stránke človek nemal tú nejakú takú tú motiváciu, alebo ak by som to povedal, nie motiváciu, ale niečo tak nejakú podporu v tom, že nevie, čo sa tej postave naozaj udialo, kde bol, čo robil tie 2 mesiace, prečo sa mu toto stalo, že skončil práve na psychiatrii a v tak zlom stave, tak to jednak ponúka aj takú slobodu hereckú, aj režínu od režisera pripomienky, ale je to také zväzujúce, že čo vlastne, lebo dal sa hocičo. A s Bebom v podstate, on je režisér podľa mňa vynikajúci v tom, že nahodí určité mantinely, vie, čo chce, ale nechá vás aj slobodne tvoriť. Čiže v tom je to také trošku, je to super na jednej strane a na druhej strane je to ťažké, nie je to jednoduché. Nie je to, že tu sa postav, urobíš to tak a tak, pravá ruka teraz hore, dole. Takže v tom to bolo ťažké. Ťažké bolo aj to prostredie, v ktorom sme točili, lebo tá atmosféra toho prostredia bola hrozivá. Si tak cítil? Tak troška masista? Hneď, keď sme vošli do toho priestoru tej väznice, lebo ono to nebolo sanatórium, ale stará väznica v Brne, múzeum, tak z 18. storočia bolo to strašidelné. Tam boli v tej väznici boli vykonané nejaké aj popravy, bol tam siročinec dokonca, taká ťarcha tých zlých, nejakých ťažkých a hrozných osudov tých ľudí, ktorí buď tam skončili, alebo proste prežívali a trpeli v tej väznici, tak to bolo hneď cítiť, keď sme tam vošli. Čiže vtedy si sa snažil myslieť na niečo iné, alebo aby si tak uľahčil tú situáciu? Nebolo to troška... Snažil som si ju uľahčiť v prvom rade. Vtedy to práve že prínos. Vtedy bola aj taká zima dokonca ako teraz. Ja som mal na sebe len tú košeľu a chceli mi dať po to aj nejaké termoprádlo, aby som neprechladol, aby som proste neochorel, ale ja som nechcel, lebo aj som si myslel a neviem, ako to v konečnom dôsledku vyzerá, aby som to oveľa viac podporil. Jednak, aby to prostredie pôsobilo na mňa a ja na to prostredie. No a neprechladol si napokon? Prechladol. Bol som chorý dosť, už som to cítil v ten deň, že mi je zle. Prišiel som aj ohlas, lebo som tam kričal, ale cítil som, že treba preto urobiť všetko, aby to dobre vyzeralo a aby človek sa najvernejšie priblížil tej knihe. Koniec koncov, koľko asi sa nakrúcala táto scéna, čo si bol takto obnažený a som si musel kričať, lebo asi to nebolo teda 10 minút? No jedna myška, maskerka ma dlho maskovala, lebo tá maska bola úplne že precízna a perfektná z jej strany, lebo ona ju vyslovene vytvorila. Tam nie je, je tam popis aj v knihe Waltera Fischera, že ako je, čo sa mu vlastne ako vyzerá, čo sa mu dialo, aké má zranenia. Ale nie sú úplne že presné, hej, že teraz rána tu, na nose má toto, takže Miška tvorila, tá maska bola do detailu, sa ju snažila vytvoriť tak vernú, ja neviem, ranu, aby som mal dieru v hlave, proste rozrezanú hlavu, že to bolo dosť ťažké, to trvalo nejaké 2 hodinky, kým ma dala nejakým spôsobom dokopy. A potom v podstate to celé jednoducho pomohla tomu ona veľmi, si myslím, aj tej postave a tomu celému asi, ako to vyzerá.